Vítej v Sigmě. Vlastně tvoje první tréninky máš za sebou s týmem, tak jak jsi poznal ten nový tým a jak se ti zatím líbí s novými spoluhráči? Ahoj, pozdrawiam všetkých fanúšikov Sigma Olomouc. No, prvé tréningy som absolvoval, akorát som prišiel v útorok. I dneska, včera i dneska tie prvý tréningy s týmem. No, zatiaľ všetko v pohode, atmosféra je super. Chalani ma akceptovali, jak by som bol tu, takže zatiaľ som spokojný. Proč si se vlastně rozhodl pro Sigmu přijmout nabídku Sigmy? Jakou roli v tom třeba hrály evropské poháry, které si zahrajeme po nějakém čase? No, nevybral som len preto tie evropské poháry, lebo tiež som chcel skúsiť aj Českú ligu. Prišiel direktor i tréner za mňou, boli na pár zápasov v Gliviciach. No i mali záujem o mňa, ja som tiež mial, som chcel skúsiť niečo nové, som hral na Slovensku, v Poľsku a teraz aj v Česku. Budem si to porovnať potom. Viem, že Česká liga je náročná, že je v top 10 v Európe, čo je veľký úspech, no chcel by som si to skúsiť i uvidieť, ako to bude. No i ešte tá Európa, ktorá bude, dúfam, že bude tá Európska liga, aby bolo aj viac zápasov, aby prišli čo najviac fanúšikov na stadióny, aby sme spolu sa tešili, robili úspech. Musím pochválit tvou výbornou řeč, jazykovou vybavenost, slovenština skvělá. Souvisí to s tím, co jsi říkal, že už si vlastně hrál na Slovensku a v Polsku. Zkus se třeba českým fanouškům, kteří tě tolik neznají, trošičku představit a jak si se vlastně dostal až k nám do Sigmy, jaká byla tvoje kariéra, kde si začínal? No tak, keď som mal 19 rokov, som bol, prvý klub môj v zahraničí bol Banská Bystrica, Dukla Banská Bystrica. Jeden rok, potom druhý rok som bol v Zlaté Moravce i potom 4,5 roka asi v Ružomberok. No i preto viem dobre po slovensky. Som tiež mal český tréner v Ružomberku, jeden rok David Cholubek a Jiří Jarošik, my boli tréneri. No, ten rok bol taký, tak som absolvoval tú češtinu, takže to myslím, že sa rýchlo dostanem do toho, aby som aj po češtinu tak ešte lepšie hovoril. A potom tvoje kroky dál vedli vlastně do Polska? Tak, potom do Polska v Piast Gliwice 3,5 rokov, no tež pre mňa bol to dobrý krok. Poľská liga je super aj mediálne, aj futbalovo, takže som bol tam veľmi spokojný. Tam se spotkali s další naší letní posilou, s Tomášem Hukem. Bereš to jako svou výhodu? Jednak tu znalost jednoho alespoň ze spoluhráčů a samozřejmě plus tu jazykovou znalost, že odpadá taková ta jazyková bariéra, která na začátku vždycky je. No, s Tomášem prišli sme tak ako paket z Gliwic, ale s ním som tiež mal veľmi dobrý kontakt tam. On je super kluk, jak mówię tu po česku. Tiež mi veľmi pomohol na začiatok, lebo on prišiel trošku skôr ako ja i odrazu mi pomohol, čo sa týka tých vecí tu v klube, v kabine, tam okolo štadiona, takže dobre, že mám kamaráta, ktorý ho poznám od bývalého klubu. Je dobré možná připomenout, že až o trošičku později, než Tomáš se s nám připojil proto, že jsi reprezentant svojí země a že si vlastně potom měl delší dovolenou, tak jaký byl reprezentační sraz a jak si třeba potom užil tu dovolenku? No, môžem povedať, že reprezentačný zraz bol na plus, lebo sme od 2 zápasy mali 4 bodov. Sme hrali 1-1 s Belgickou a vyhrali sme v Kazachstane. Podľa mňa hrali sme veľmi dobré zápasy z kvalitný super, ako je Belgia. Som myslel, že možno s tou Belgiou sme mali aj lepšie situácie, aj neoznaný gól, aj bola fantastická atmosféra.
Nakoniec ten bod si vážime. Potom do Kazachstanu sme tam leteli 6 hodín, 3 hodiny je tam rozdiel medzi Európou a Kazachstan. No, bolo trošku náročné, lebo to bolo veľmi blízko boli tie zápasy. Ale nakoniec sme to zvládli, čo som veľmi rád. No i teraz nás čaká ďalšie 4 zápasy, aby sme sa pobili od toho majstrovstva sveta. No to pre Macedónsko to by bolo história veľká. Pro nás Česko taky, my jsme tam hráli vlastně jenom jednou jako samostatní, takže máme jenom malinký náskok. Jak moc se těšíš, až si oblékneš dres Sigmy a zahraješ si v něm, protože zatím si do přípravných zápasů nezasáhnul, protože ses připojil, jak si říkal, až v úterý. No, čakám na to, dúfam, že to bude najskôr v pondelok, no aby som oblekol dres, aby som pokazal, čo viem, aby som pokazal svoje kvality. No i teším sa, aby to bolo čo najrychlejšie. Stihnul si poznat něco z města, z Olomouce, protože si vlastně přišel, ale velmi rychle jsme vyrazili sem do Rakouska na soustředění. Od mesta veľa nie. Som len bol tam okolo štadiona. Veľmi sa mi páči, že ten center tam je všetko blízko, stadion, ihriska na trénovanie, ten Omega center na šňadanie aj na taký športový je veľmi dobrý. No tak v mieste som ešte nebol, no keď sa vrátim z Rakúska určite pôjdem, ešte aby sme našli aj byt, ktorý som trošku, jak sa povie, zaskočený, že veľa bytov v Olomouci sú nezariadení. No i teraz to s manželkou si to hľadáme, aby sme si to našli, taký zariadený byt, no uvidíme. Chtěl jsem se právě zeptat, jestli už máš jasno o tom, jestli v Olomouci budeš sám s rodinou, takže s manželkou? Áno, budem s manželkou. Budem s manželkou Monikou, ktorú po reprezentácii boli sme na dovolenky v Grécku. Sme boli 6-7 dní v Grécku, v Neos Marmaras, veľmi dobré miasto na dovolenku. No keď viem, že Česi idú do Chorvátsku viac, že veľa ich nemá do Grécka, ale keby to mohli skúsiť, tak Grécko je top. No to isté aj v Macedónsku by som im povedal, že aby pozerali na Ohrid. To je jezero, také najstaršie jezero, jedno z najstarších jezera v Európe. No to by im sa líbilo, ale neviem teraz, tá cesta je taká dlhšia. Viem, že Chorvátsko je trochu bližšie i preto do Chorvácie. Najbližšie more máte Chorvátsko. Jak moc velké ambice máš osobní pro tu následující sezónu? Tak jak jsme říkali, tým čeká Evropa, spousta asi nových zážitků, nových zkušeností. S jakými ambicemi a cíli přicházíš přímo ty? No ja prichádzam tu, aby som pomohol týmu. Pre mňa vždy bolo najvážne tímový úspech. To individuálny určite, vieš, každý chce dať gól a asistenciu, ale nakoniec tímový úspech je najvážnejší. I si myslím, že dám všetko, aby tím bol úspešný, aby v líge bolo lepšie, ako sa dá, ako minulý rok. A v Európu si to užiť a skúsiť zobrať čo najviac bodov.